na ďalší deň sa pozrieme v ďalšom videu, lebo to sa už bude týkať Monaka. No a dočkali ste sa. Je tu Monako. V dnešnom videu navštívime veľké Monako akvárium, taktiež zbierku aut princa Monaka a nakoniec zákrutu Fairmont Harpin, na ktorej sa chvíľu zdržíme. Ak ste nevideli prvý diel z tejto veľmi pravdepodobne trojdielnej série, tak tu máte hore odkaz. Určite nezabudnite dať odber preto, lebo budú ďalšie diely z tejto minisérie, teda veľmi pravdepodobne iba jedno, ale počítajme s tým možno, že ich bude viac. Taktiež like na toto video preto, lebo toto video bude úplne extrémne úžasné, lebo sme v Monaku, ne? A my môžeme ísť na to. Z ubytka v Nice sme si odkračali na vlakovú stanicu, ktorá nás odviezla tá stanica ťa odviezla, či vlak? Priamo až do Monaka. Prvé, čo ma hneď očarilo, keď sme vošli do Monaka, bola tá úžasná, veľká podzemná vlaková stanica a jej výhľad stadiaľ. Hneď po tom, čo sme vyšli, pokochali sme sa nejakými nádhernými pohľadami Monaka, sme sa vybrali k Oceanografickému múzeu, k tomu, čomu viedla taká cesta mierne do kopca. A ešte, že tam bol tieň, ale tak či tak sme skoro umreli. Sice nádherné výhľady, fakt perfektné, perfektné boli tie výhľady, ale bolo to strašne náročné tam sa vôbec vyškrabať. Dostali sme sa tam a bolo to nádherné. Asi jedna z vecí, ktorá ma najviac odčarila v tom Oceanografickom múzeum, bolo taká veľká miestnosť s takými veľkými tabulami, televízormi by som sa nebal povedať, na ktorých sa premietali rôzne zábery z mora. Asi to bolo urobené určite AIčkom, ale tým, že ja zbožňujem subnautiku, ale mám aj taký menší strach z mora, tak ma to takým štýlom nejakým fascinovalo a zostal som tam asi tak 20 minút. Keď sme skončili, prehľadli sme celú túto budovu, zišli sme naspäť dole do centra Monaka a tak sme vyhľadli a rozhodli sme sa, že sa pôjdeme nájsť. Išli sme popri takých rôznych reštauráciách a jedna z nich, čo nás tak nejak očarila, volalo sa to Old Wild West. Tam sme sa najedli, ja som si dal oranžínu a wrapy s hranolkami a potom sme sa mohli vydať ďalej.
Ďalej znamená ísť do La Collection of Prince of Monaco. To znamená, že sme sa vybrali do kolekcie princa Monaka a tam boli rôzne autá, formuly a proste nádherné to bolo. Bolo to dosť dlhé, ale nádherné. Mimochodom 93% divákov na mojich videách nemá prihlásený odber, čož by ste mali veľmi rýchlo zmeniť, lebo vám sa to veľmi oplatí a moja tvorba je veľmi zaujímavá, teda hlavne cez tieto prázdniny, lebo cez tieto prázdniny toho bolo veľa a ešte budú takéto 2 vlogy. Čiže prihlásuj tam ten odber, aj keď ho nemáš prihlásený, lebo sa ti to oplatí. A my poďme ísť už do tej kolekcie autíčok nádherných, perfektných, úžasných. Posledná vec z vecí, ktorú sme zažili v Monaku, bola cesta k zákrute Fairmont Harpin. Táto cesta bola ukrutná kvôli tomu, že už sme boli skonaní celý z toho slnka a tepla, ktoré na nás celý deň pieklo. Čiže sme boli spotení, hnusní a bolo to odporné. A táto cesta išla po slnku do kopca. Čiže to bol dvojnásobok horšieho, to čo sme zažili na začiatku možno aj lebo bolo ešte väčšie teplo než ráno a išli sme po priamom slnku, nie v žiadnych tieňoch. Ale keď sme sa dostali na tú zákrutu, ja som tam pobudol asi nejakých 15 minút a ponatáčal som nejaké tie auta, lebo táto zákruta je špeciálna v tom, že sa tam predvádzajú proste tí ľudia s tými drahými autíčkami, čož bolo veľmi pekné a ja tu mám zo pár záberov. Po tejto zákrute sme sa už vydali na železničnú štanicu, na železničnú štanicu do prdela. Železničnú stanicu.
železničnú stanicu. Po tejto zákrute sme sa vybrali na železničnú stanicu, kde sme si kúpili 3 liardu vody preto, lebo sme boli smední jak svinia. A potom nás vlak z Monaka odviezol priamo do Nice. Zo železničnej stanici v Nice sme sa už iba odviezli, teda odkráčali domov a tam som si poleňošil a potom som si išiel spraviť špagety. 4. deň a zasa špagety na večeru. Toto je už všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať odber, like na toto video, preto lebo za chvíľu, za týždeň asi vyjde ďalšie video. Veľmi pravdepodobne posledné video z tejto, v tom prípade trojdielnej série z Talianska. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a my sa uvidíme u nejakého ďalšieho videa. Zatiaľ, čau čau.